V tomto chceš ísť na rande? No a? Čo je na tom zle? Nehnevaj sa na mňa, ale vyzerá to ako kríženec poštára a sprievodcu vo vlaku. Čo? No tak mala by si si obliecť niečo normálnejšie. No tak ale v tom sa cítim pohodlne. Ale na rande sa nechodí v pohodlnom. Počkaj ma, tu idem sa pozrieť do izby, či tam niečo nenájdem, dobre? Dobre, ale vykynie šaty. Oh. Ahoj. Ahoj. Dnes si bol na brigádu u Ženiu, však. Zase si robíš evidenciu o tom, kde som a čo robím? Ha? Si sa zbláznil? Veď sa len pýtam, ako sa máš. To vôbec nebola normálna otázka. Vieš čo? Pápaj, pápaj, ten banán ti pristane. Vyzeráš ako taká nalpa. Hovorí policajná opička. Čo? Vieš čo, buďme radšej ticho, dobre? To mi vyhovuje viac. Hej, presne, buďme ticho. No. Kam sa chystáš? Ideme von a toto je pre Larisu. Nie, šaty nie. Fakt si myslela, že si toto oblečie? Prosím ťa, tento kominársky učeň. Ty si durak z Valalu. Hej, bo ty si prišla z New Yorku. Krišo, prestaň. A ty tiež. Do izby. Ó, Vicky, šaty si neoblečiem. Veď si ich len vyskúšaš a uvidím ťa v nich len ja. Veľa šťastia.